by som nechcel dneska už si vyzeráme najväčší alkoholík. Aj to dobré. Ideš piču. Ticho tam. Ty moje kde? Neviem, asi nezvládol. Stužkovú? Že z rodinných dôvodov. Aha, moje zlé určite ze včera. Pýtaš, keď on bol o tom, kde šel. No Markus, ale. Šlo, že to zraní včera. More, že máš papíre. Že mám bundu. Bundu mi daj. Ale včera dočo. Teda nie je tašky, ale že má spolu málo, ale To áno, ale... On má to. Andrej. Počká, mali sme ukazovačku, že podáme po dokáčku. Pokračuj tutaj. Obrádovky! Treba střída! Dáme si. Ja mám doma čas. Čas! Ukazuj sa mu! Ha? To ja, ručičky. Nedáš mu! Podobky! Nedáš mu! Výborné! To je taká výšková kategória boxa, ale nie je také prípravené. Kupuj ho kurovanú čáru som dal, je? Tak toto písala Valentína, toto je ešte minulý zápas, tak to pokračuje. Tu máš, vidíš? To, čo, meno a čas. To ešte pripravil. Nedáš mu! Bola šanca, ne? Aj bola. Ale pičovina. Daj! Dívaj sa! Aj tam šance, prípad. Strašne mi zima, ale není zima, to je asi falšové. Chceš aj moju bundu? Asi ne. Kedy to bolo? Nedaj mu! Tento vyzerá jak Poďme Milan, mať, tá. Matúško, dáme! Nedvaja! 3-10. Ale ja to nebudem vedieť. Nedáš mu! To nevadí. Výborné, máme! Doma to očarkuješ. Hento je Milan, tá sedmička. To je jak pripravil. Som to precítil. Ty vole. Si robil cez kopírku? Dobre? Čo to vyzerá to rovnako? Som to písal ja, ne? Dívaj sa! Rýchle! Daj sa zraziť! Je! Je! To tam nakúpal, čo chcel, aby si dal nohy, koľko? 4-10. No, samo ti dáš štatistik, daj. Ale ja som nehovoril Ježimare Andrej, ale... Nedajú nás. Bravo. Tupo nedajú, ale som veľmi hlavne neprestrával. Si ho dával? Víky, nejdeš pre pravítko? Nejdeš pre pravítko? Chcem si ho odmerať, víš? Aby tam počarkoval. Ty uchylak, ja som to inak. Asi som Janos Permer.
Toč, Peško! Víš, to máme chceš domů. Víš, včera ale na trénu nič, ani na tým, ani Filip, ale vonku boli, vieš. Vínsky hrali minulé, už nebudú. Jaj, však oné, rybky, ne? Ja keby nemohli ísť po tréningu, kámo. Či? Áno. Lebo v rybkách dostali 5-2 a minule vyhrali 6-2. No, s nimi. Ale sa nejba po... Jebe, jaký kokoti tam boli pred ty relaxov chlapci, si myslel, že taký... Tam ešte na druhej strane. Však ty si pokračoval v tom. Kde píšeš ty? Nedám! Dobrá díbaj! Neskúšaj ho to! Ja neviem, kto vystrelil, daj tam šanca 6-0. Tam to vyšli, tam. Dobky, katafalšom! Paga, Čo? podaj papier, čo padol mu. Čo ti povedal? Ríša Nedaj mu! A jemu to vypadáva, on to nevie, ani nevie písať. nevie ani písať, to čisto to čo ale... 6-0-0. A neviem, kto dal tú šancu, ja som to nekúkal. Čo? Kto vystrelil čo na bránu? Tá, jo, ne, Pavel zapisovala. To iba raz. Kto čo Ja vystrelil? som zapísal to hráče. Tak dobky tam daj. A ešte sama to videl. A oni zapisovali toho som ti hádu. Škoda, že Nevíš chytať? Nemáš byť gramblavý a vyjebať sa tak na tréningu. Tento chlapec, to je asi jediný človek, ktorému som Výborné! gól z autu. Chalani! Aj, na zem! To bola nešťastná. To bola čisto nešťastná náhoda, nič to dobrý. Onem! To sa aj povedal len tak najkom. Pod svonem! Výborné, chalani! Ivaj! Ale Dobrá, to má dobrý čas. pozri. Bardzo! A Hendoli. Oče, že idú s tom poškodom. Kámo, Onem! Nevracaj sa! brutálne veľa ľudí tam bolo, že? Ty si tam, ja som si to, keď si tam kúpil len to pivo. Všimol, no. Keď tam bola muzika... Nedaj mu tak! Poďme! Jasne. Poďme, chalani! Dobre! Hraj! Pod spodem! Nedaj mu! Minulé to bolo 3-0. Nedaj mu! Počúvaš ma? More. Čavo dal gól na 3-1, víš, akú mám radosť, keby to otočil. Ja viem, ten malý. No. A už nevyčul, kedy to bol. Keď budem písať hostí, keby som tam napísal iba číslo, víš. Ivaj! Potom podľa futbalek to môžeme dopísať veľa. Čakal, kto to bude, on si hľadať. Ivaj! Ja tam iba hostia mám piči. No, poď Je Markus! tam Nevadí, neumiestne. 8,50. Chalani a ulivajú brankára! Opačnú stranu! Dobrý brankár! Sem takého údrzového tam myslel. No ináč, to, Právačku. to musel jediné s nartom zavrciť do ľavého oného. Ale z takej onej... Mne sa raz, Kámo, mne sa raz podaril taký brutálny gól, keď sme hrali proti Bolerázu. Vtedy úplne prvý, viem, že sme hrali prípravný proti ním. Som dostal loptu do behu. Kámo, jak je roh 16 tento tu pravý, tak som si ju ešte potiahol. Ja nechápem, jak som to kopol tú loptu, ale tá lopta, ja som ju správačkou kopol takto. A tá lopta chytila, kámo, takýto. Zakurvila sa, zatočila sa do tohto smeru a k zadnej tyčke, k ľavej. Ale nechápal som, jak som to kopol, kámo. V živote by som to nekopol druhýkrát tak. My sa víš, čo včera stalo, mal som 2 poháriky, v jednom pohári som mal šrobiť. Takto som stál nad stolom, takto bol stol a v tom bol ten druhý pohárik. Vypadol mi šrob, padol na stol, odrazil sa do toho poháru. Dobre? dobre, natáčaj, ty neviem. Kámo, keby to chcem, pravím to 500 razy a ani raz sa mi to nepodarí.
Dejte taký kámo, no náhoda. Pekná pičovina. Ideš! Chalani, ukazujte sa! Tahaj! A sekni ju. Daj! Prečo ten Markus to nikdy nesekne? On to celý ide. Nedaj mu! Bartek, které je tvoje koleso, Bartek? Dej si. Vocáš. Které je tvoje koleso? Tvoje! Čo si? Tvoje! Kde je tvoje? Tam sežíš! Počka, čo sa ti stará? Niekto píše! Nech sa si vyosúca! Aj ty som vyššie, ale nemám ze. Bratky vysoké, Tomáš, nemáš nižšie. Ne, ber! Nemáš ty, Fer. Ber si to! Skuterek si zebere publikou. To je novinka. Nedám! Nedáš mu! A už ide hlavný chlap. Nedáš mu! Otvorím! Maťko, čo robíš, Maťko? Ukludni sa trocha. Idaj! Imaj! Dobre mu skočil. 11:45. Kámo, už to mohlo byť 3-0, úplne easy. Nedá sa odstaviť do piče! Čo urobil? Vrúbusku, ale nevyšlo. Daj tam Nedá minimum sa stranu. odstaviť! Máš tero! Maťo, pozeraj, kľud. Ruka! Dobrá, Dobky. Ako sa podobá? Ty to hovoril. Áno, áno. Ale Miro už nemá dlhé vlasy. Nemá, čo došlo? Čo? Prečo? Neviem, nebol to na nohy. Čo, huligáni už berú iba krátko lesy. Dám ty hviezdy, kukni, jak tam lesí. Marcu. Keby ho tak trafil. Čo trafilo do chrbta, ale to... Ale keby, že do hlavy a jemne si ešte o ten plech hlavu. Výborné! Nedaj! Poď Marku, zaber! Ibaj! A zasekni. Do brány! Nahrávaj! Boha, je to dobre! Chalani, nedajte! Výborná! Kľud, Mať! Koko, jak ho prečítal ten video, ne? Však vidíš, že zasekáva. Ne. Maťko, a priprav to, jak to ty víš, pome. Ibaj konen! Jaj, sláve piči. Ty čo máš dovolenku? Čo je to slovo? On chcel vystreliť, lebo tam brankár mal loptu a netrafil ju. Neviem, či si... Koleno. Nemá vybehnuté koleno? Neviem si povedať. Bylo pič. Ne, bok, tuto. Toto z boku.
On Ukázaj, no Ivaj, Ivaj! Buchni! Nasekni! To je ono ešte. Ale on sa spolia furt. Čo to bude kripne nedá centrum, jebeci majú. Čo bolo myslieť, to je prostejšie, ne? Čo to bude, aký robí Naša. Ale si ju predkopol. Máte rýchlejšie. Budeš mať čo robiť, aby si toto vec zapísať. Vidím to dobre. Načo, chalani! Tak, odsud s mobilom budeš približovať. No, z lupu to budem zvykať. Slávenko už je pohodí. Víte tam volačo! Ani nekričal a išiel tam, kámo, to mi No, Do ruky, kurva. Brnco, a zakryť si! Neboj skákať. Bola nejaká šanca? Čo si nevidel? Čo povedal? Že ho nevideli. Nevideli ju, aha. Tak preto ide do lopty. Dobrý argument. Alibaja, poradov, prskryta. Lebo dríveme. Odbera hač. Nestoj. Míňa, poď, Míňa, utekaj za ruštvorku. to je ona. Dok je. Slavo, poď, priprav! Čiže ten sa ľúbi, že Slavo, až keď už nestíha, tak kámo sa hodí do hotačka. Aj. Ivaj, podeň! Ivaj, podeň! Jaj, Doky! Dobrá, Maťo! Nechcem obrať to more. Zrýchli, nes... Jako, moje strany hľadá, to má tak na flešu, ne? Dobky, to mi jednu zo Stužkovej musíš donést, tato. No. Peško, pozri, Peško! Bože, prvá. Ja by som ho vyhodol. Ale už mu nevie, na jeble. On vyskočil, chalan. Stihol No, vyskočiť. našťastie. By mu odletel členek, víš. Sofiano. Najväčšia faninka je. Najväčšia faninka? Faninka? Fanka. Ty žvachla, kedy si došla domov? Pekné. Ste sa rozbehli. To ju Dobky naučil. No, už chytá tie jeho zvyky, Pavel. Jeho Dá moris. sa na góly! Stracíme ju na... A chytá presne kámo to isté. Jak na tejto na Liptovskej. Oni dva aspoň ako sa stracili, potom išli na tebe. Ona sa nám stracila včera a došla ešte horšie. Bože, akí vulgárni sú tí chlapci. Maťko, potom. Filipko, to čo bolo? Ešte! Páste! Čo sú za mýty, kámo? Čo dá? Nezáloha! Dobrá, Matúš. Ty to hádži, jebe. O 20 metrov ďalej. Ale už išiel pískať, ale nechápem, prečo to mám pískať. Keby zakričí niekto, tak by to podľa mňa honzil. Až.
piče. Hej, držím to. Začni kričať do piče. Markusa! Bože, zapísal natáča. Andrej, vítaj si. Jakub, práva! To je ono, Markuško, to je ono. A poď tvoje obalovačky. Buchni. Joj. A dobre vyskúšal. Ne, že išiel až oné, ty kokot k Petke, vieš. Maťko, poď s kľudom, ten centrik, ja mám. A nikto tam. Ideme si urobiť párky dopredu. Víc? Práve mám potrik. Ne, ale ja mám doma. A že to aby som zvládol, cháme. Ale ináč, jak je, Miki, tam jak je Kaufmanový, tak tam si dá pracovať normálne, že? Nemajú tam na krátko. Ne. Dobre, tak večer seberem auto. Ja si dám jedno pivo tam. Malé iba. 3 hodiny na dojme šoferu. To obetu. Zajem to cigánskou a bude, alebo české. No, 20. Mne sa najlepší bež ľúbil. Šli sme tam. Vieš, a dáme si sesle. A ja reku, že koľko tam dáme non-stop. Že poďme nejaké iné vyskúšať. Ešte musím dobre 50. Poďme, hráme! Jak ide? Že cieve? Maťo, ukáž sa mu, dovolné ho. Nech sa mu zapíše. No. Vidíš na to? No. Oni mali jednu z toho rohu, ale to som tam nepísal. Doma kľúče. Je aj hore? Akože hore? Hore máš otvorené. Áno, na hore je. Hore je hajzel. Prečo ho nechal hlavička? Vývoj! Bravo, dáme! Hej! Vývoj! Lobdu zabudol. Ale do piče! Kura, nahraj mu! Dávaj, revízor, čo to je na centru je? Behaj! Rýchlejší ten zábor, rýchlejší! Pomalej! Tak sa mu ukozujte, chalani! Behajte! Behajte! Jo, ešte to nemá tá 11 šancu, kámo. A ujeb. Buchni! To je ono! Ale gól na balu, nevadí! Aj to sa nedá. Jever ho tam. Tak, 24, 50 šanca do ktorej. Kámo, keby to tam napíš. Ja si dám asi suchý chleba z horčice.
Myslel som, že bude obed, ale nebol. Lebo Segra začal variť neskôr. Tak ideme na polčas k tebe. Ne, to ne. Naturálna tela. To ne. Si, vy odstav zvali. Blbci. Ježiš, Mária, Marta, hráč, čo nenahrávať. Prosím vás, Emil. Kľud, Andrej, kľud! Hej, nehrá sa na moju bránu, hej, chalani, na veľkú sa hrá dneska. To nie je tréning. Posun to o 2 body. Už to malo byť minimálne. Dal 2 dolové brány. Odčítaj im čas dole. Daj to 20 minútu, tak sa nabeha. Na tebu. Ideš. Ja som z loptu zabudol. Za tebou. Hraj! Ježiš, Mária, čo to máme na tvári? Kurva, Má to 6:30 slávu, čo? tradičné. Čo? Kur hore, kur hore. Sofka, ty čo sa s nama nebavíš? Sadla si úplne na kraj, preč. Že? Sem došla iba ze zvyku, víš? Nemala doma čo robiť, tak... Dobky nebol nasratý. No. Ven chod, ven! Dobraný, hýbaj ven! Iba nejaký koučí. Ideš! Sám máš tam blízko. Dole na zem! Ideš? Kam ponáhľaš? Má to 7:50 čas. Čo? Kam ponáhľaš? Tak si mal čas. Chlape. Príď. Idem bližší. Tam aspoň v chladničke bola masť, ne? Tešil som sa, že aspoň masť si natrem na ten chleba, ako otvoril. Také plesničky. Ja. To hneď znamená, že asi nič. Kámo, keď boli v tých beloch, tak zranil sa im hráč No. a zapískal rozhodca, ne, že aby išiel za ním toto tréner, akože víš, že s trénerom a s kokocinami a on že nejde, víš, úplne mal piči a musel tam ísť hráč. Je to víš, aký kokotko? A on mal takého trénera, čo celý zápas len kričal. Je po rozhodcovi úplne. No. Má tuším niekoho iného. Je to ten istý. Je to on? Mhm. Čo hráš s nimi? To ideš! Jeho. A skús ju! Skús ju! Nedalo sa. Chalani! Zapísal to, čo ja... Dopisoval od teba. Nedáš! To, čo si dal 6 vecí do oného, tak on dal iba 2.
Aj tam šanca ešte. Rozmedze! 30-20. Bráne! Ako? Nič. Ven! Pome ven! 30-55. Všetci ven! Hostia šanca. Nič. Jakže dobrá bola. Ideš! Pravá strana! Ideš! Dobrý šprinter, aj tam vysoký. Pome chalani po nem! To čo robíš? Sa vráci, ne? Nestojím! A už nedal gól teraz. Ako dobre umie. Hraj! Máš výhodu, hraj! Neprihrávaj nikdy, hraj! A hoď si ho ešte doprava. No! Je! Chlapče, išiel ten tyčku. Kámo, keby teraz za tyčku, tak odchádzam domov. Kámo! Konečné obony! Daj tam iba gól, ale... Andrej, ty máš šťastie, že tá tyčka dala gól! 31 pauza. Máš dobre hovoríš, chlapče. Keby tam nebola tá tyčka, tak nedá gól. Kúka, dobre si No povedal. však Bobrík, videl si? On to najebal z celej sily. Do tyčky. Bez rozumu. Bez rozumu, ja keby to stačilo iba ťuknúť úplne. Sám bol pred bránkou. Aspoň je to 1-0 za tam, chvála Bohu. Ale ináč aj hen tam, čo mal tú šancu, tak nechápem, ako útočník, kámo. Som si ho odkúkal, že keď som bežal a niekto išiel za mnou obránca a sme sa doťahovali, alebo on bol rýchlejší, tak ja som urobil to, že som sa mu pichol pre cestu. Vieš, aj Miňo to robí, všimni si, Miňo, ak ide sám, tak on sa tomu hráčovi čo najviac jebe do cesty, aby ten chalán musel spomaliť, aby nemal takú šancu ťa obehnúť. A Andrej jediné, čo urobí, sa mu uhne a nechá ho šprintovať vedľa seba. Ten najhoršie, ak je rýchlejší ten chalán, tak to predbehne. Som ťa vyhostili, či čo? Máš jedle, nemôžeš. Zavolá si či mi nedonese obed. A mohol by som, ne? No a mať, Pominko, ukážte v tebe. On ju chce trafiť. 33-35. Tak kámo, zober si, že toto je tak strašne kvality trávny, že to neskáče, víš. To je strašne ľahké strieľať. Včera na strelách, čau. Akože neskáče to až tak, ale je to bola taká. Nevyzerá to zle. Ne, dobre sa hralo. Už je, nie je to také strašné, ale pozri, tá lopta ti skáče, kúkni. Nahrajú si a ona... Jasné, že to není prvoligový trávnik, ale... No víš, to by chcelo častejšie valcovať, to by chcelo častejšie aj s tým valcom, ktoré má tie ostny také, aby sa to preriedovalo, prevzdušňovalo. Môžeš si toho ujmu, to miesto je voľné. Teda som rád, že keď ty kokot ze školy o 5. som doma, ty kokot, ešte by som išiel valcovať. Naučiť sa, tak o 8. Áno, teda všetko učenie. Nemá kebu! Poď Maťko, kľud naspäť! Maťo, kľud! 0-0 už zachovať. To strašne poprsky.
než sa ti prevalí hrudník však. Máme ešte jeden do polčasu. Ten si tak sadne, kámo, keď skončí zápas. Fú, nechce sa mi ísť proti loptu. Tu máme iba jednu loptu. Nemáš. Čo ti ju mám podať? Dobrý zápasov, Matero. Čo keď mi odzima tam gole bez zápasu? Tak určite. Nehaj ho. Poď, napadni ho, neurobi tak. Nie. Nie, chalani. Najbu! Dobky, pozri si číslo. Opíš si to. Poznať si to. A poď hlavačka, Matuška. Poraz konajú malo tedy. Ja neviem. Sami sa zaženete. Tam to na centru, nebo A nikto to neroztáhne na tie kraje tej 16, aby si potom mohli keď tak nacentrovať na hlavu aspoň niečo, ne? Hen tak to trápne zakončené, že... Ešte neví, čo to je. Andrej, hraj, Andrej, záber, Andrej! Záber! Ale nie z celej sily aj z rozmohu troška. Také kolačky do promke nám nedajú, len ty tam slávnosti. Tomu tam daj 3 To tam nepíš, prosím. No, nech si to pozrie. Tak zlá strela. Ja si tiež pamätám Zadora, strašne som sa cítil vždycky a doletelo na lapači. Potom nechceš trafiť tú loptu ani silno a dáš taký pekný gól, že všetci že čú. Napadajme, poď, vyššie, Miňo! Behaj tam, behaj! Myslel sa na to dať dole dres ako dole. Chlapči, ja mám ten také dlhé vlasy, asi by ma drblo. Záloha! Aspoň bez čelenky má ty kokoček, to si musí furt dohľad do obe. Dano je, pamätáš, keď nosíval ty dlhé? Keď býval ešte ofinkáč. Môže by Maťo dal gól, ty kokos. Fú. Vlastne. Čo? Že Dano býva strašne, ne ofinkáč. Fakt, a čo si nešiel do bufetu? Brutálne, ale. A keď si dal... Čo si nešiel do bufetu? Robiť? Čo by som tam všetko zbudol. A čo? Kámo mal, že keď Dekel dal čelenku na zápas a dal tú čelenku dole z tej hlavy, tak mu zostala taká kámo, proste vlasy úplne tak vyformované. Halúzovo, akože. Áno, dobre, že si ho predal. Poď mi neurobil. Aj spátky? Roberto Carlos. Si mu som dal, ale čo Fero nebude vedieť. No. Ten krížok, môžem? Opýtam sa rozhodcu, či môžem prejsť krížok, môžem? Tak nepýtaj sa, ale chod. On sa nevšimne. Počkaj, keď preruším. Pozri, s kým je krptom. Nebehajte.
lobdička. Slávko, poď, ukáž čo v tebe. Andrejko, to čo si sa... A Míňo, skús! Skús! Vyšla na istotu. 40. Kámo, ale trvalo to. Nebehajú, čo stoja, ale si posúvajú, že tam nevyhrá. To si zbeha. Snad to vystačí na to chvíľu. To sú len baterky. Keď to bude mať ten ešte hráč, tak vlastne to mám čas. No, víš. Ja to budem hľadať potom v tom. Nebudem to. Aký je stav? Nechme to píš pod sebou, máš tam ďalší main papírov. Prečo nám dávaš na každý zápas jeden papír? Sa minulý dva, tak ich nepíš. Kaško, Šetríme. 2-0, hej, čo tam dríme? Jaj. Ja Ríšo mi tu vypráva, 2 kokoci. minúty. Za všetko môže Ríšu. Čo ale on tuto, jak to tu mám písať, ne? Chlapci, stolníkov, máme to tu nápisu. Vyšretli sa, otvoríme aj šenk. Otvorí fotbal. Koľko 40 rokov by sme to mohli zatvoriť. Povada vyjebané Maďarsko. Do Šelpice otvorili aj šenku kvôli fotbalu. Zavreli. Odbeď! Rozbehajte ich! Čukeček. Joho, 12. Poď Matuško, ty svoje strany. 3-0! Daco zrob. Čiže koľko ich tam je? Dobrá lopta. Ešte jeden! Žltá karta! Oranžová! Occhi la bravo, nešpekuluj. Rok. Nešpekuluj na bránu. Nešpekuluj a na bránu. Je to pít. Dobíhaj! Môžeš je. Nevím. Dá. To je ďaleko. Daj mi náhodu. Prstni ho! Je to ďaleko. Ale nevadí, však Pavlovi Lili na dvori zajtra. Čo by, pouzelek. Ciga na dvarku! 44. Sa pomôže si ti logon! No, alebo tak. Nedaj mu! Telom, na parádu! Brány sa vyboruješ, hej tak už krací. Ideš! Chce ťa pápi! Ideš! Daj gol! Ježišmaria, nemočnú do poče! To nekázali. Kurňa. Ale už nehajte minútu.